Ahojte, vítajte pri ďalšom mojom vlogu z Miami. Ideme na pláž a odťahujú tu strašne veľa aut. Annoying. Ležím a toto je môj výhľad. Chápete? Super, že? Išli sme z pláže už preč, lebo Paule bolo zle a bolo tam moc teplo, ale ideme sa najesť, ideme si dať burrito. Nás zastavil len nejaký bezdomovec zas a pýtal sa Pauli, že čo to má na tvári. Že bláš proste lice. Oblečené, prezlečené, ježiš. Nevedeli sme nájsť sprchu, ale už sme ju našli. Tuto, za mnou a ten debilný piesok nešiel dole, takže teraz som celá piesková, ideme nakupovať, ideme jesť burrito. Celá piesková. Paula hľadá nejaké miesta na burrito, na nejakú reštauráciu burritovú a nikde nemajú burrito. What do you have, Paula? Chicken? Tiki? Tiki burrito, something like Tiki, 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 tiki. that. It's very good. It's like chicken, ayo, like here. Some weird stuff. I don't know what it is, but it's good. Amazing. It's not like 100% joking, but it's really good. I know you like it. Takže mne pomiešali objednávku, mne doniesli tacos a ja že to čo je? No, takže ja čakám, ja ešte nemám jedlo, ja som si objednala tiež burrito, ale rybacie burrito, nie, áno? Áno, s rybou burrito. Také som ešte nemala, takže vždycky skúšame nové veci a dala som si ešte IPA. Viete, na koľko stojí pivo v Amerike? Toto pivo IPA stalo, že $8 plus tax. Už tu mám aj ja burrito. Ježiš, všetko som to zožrala, tak ma páli huba, ale bolo to vynikajúce. Vynikajúce. Aj Paula všetko zjedla. Takže, hi, teraz čakáme v aute, lebo Paulin kamoš sa rozhodol pomôcť nejakým dievčatám, čo je veľmi milé. A nejakým 16-ročným dievčatám, ktorým odtiahli auto, tak teraz my čakáme v aute. Lebo sa to rieši. Nothing else to say. I was saying like your friend was helping. Yeah. Yes, let's see. But we all, ale sme úplne že plné z toho burrita, tak tu aspoň odpočívame. We are so full from the burrito that we are just resting here. I know, and I just want to go home, honestly, take a shower. Made with the